denník SME. Pán minister, chcem sa spýtať, či viete, prečo ste boli v novembri 95 ako sudca vylúčený z rozhodovania vo veci Bakiho Sadikyho? Viete čo, ja na klamstva pána starého klamára, mafiána Friendly, nemením reagovať. A vy neviete, ale ja nehovorím teraz o Lečincovi. Ja hovorím o klamstvách, ale ja sa, z ktorých vyplýva vaša otázka. Nie, ja sa vás pýtam, viete o tom, že bola námietka zaujata si voči vašej osobe redaktor, v tej veci? Pán redaktor, ja som tejto kauze nikdy nerozhodoval. No veď práve, prečo? Lebo mali ste rozhodovať a boli ste namietnutí prokurátor. Ja som tejto kauze nikdy nerozhodoval. Teda nerozhodoval a ja nemienim na klamstva pána... Nie, prečo ste boli vylúčení z rozhodovania? Ja nemienim na klamstva pána Lipšica reagovať. Dobre. A vy musíte vedieť, že sudca je viazaný mlčaným vozom, ktoré vyplývajú, keď ide o veci, ktoré vyplývajú z trestného spisu. Aký je váš vzťah s Bakim Sadikym? Ja hovorím vám, že ja na klamstva pána mafiána Friendly... Hovorili ste spolu niekedy, telefonovali, rozprávali sa... Ja na klamstva mafiána Friendly nemením reagovať. Čiže vy o tej námietke nič neviete? Pán redaktor, to sú také klamstva, ako keď ja poviem teraz, že mám informácie o tom, že pán Lipšic je skrytý homosexuál a v hoteli v Tatrách v roku 2000 v decembri sa stretol so známym homosexuálom. A nech na to pán Lipšic reaguje. No, je problém, že o tej námietke existuje záznam, že ste boli vylúčení z rozhodovania. Práve pre váš vzťah s Bakim Sadikym, on existuje, ten pán záznam. Žiaden vzťah môj s Bakim Sadikym neexistuje a ja na klamstva pána mafiána Friendly nemienim reagovať. Ani ste spolu nikdy nehovorili, ani netelefonovali. Všetko, čo som hovoril.